Dobrý den, vítám vás na dnešní živodníky společnosti Trim Broker, která se bude zabývat aktuálnou situací na finančním trhu a našimi očekáváními pro dnešní den. Pardon. Předtím, ako začneme, si vás dovolím upozornit, že informace odporučené tu uvedené se nepovažují za vhodné pro konkrétnu osobu. Spoločnosť nie je zodpovedná za prípadné chyby a nepresnosti v tomto videu ani za žiadnu stratu pochádzajú z tu uvedených informácií. S obchodom na finančnom trhu súvisia rizika možných strát a pokiaľ nie ste si vedomi týchto rizík, našite našu stránku www.trimbroker.com a konkrétne sekciu upozornenia na rizika. A začneme teda tým, čo je teraz aktuálne, a to boli výsledky PMI, či už z Číny a teraz z eurozóny. Čínske PMI skončili mierne lepšie, mali sme tam rast, myslím, že 48,8, pričom sa stále jedná o kontrakciu, pretože indikátor PMI, čiže očakávanie nákupných manažerov, má nulu alebo neutrálnu hodnotu na 50-ke. Všetko, čo je nad 50, je kladné, všetko, čo je pod 50, je záporné. Napriek tomu, že išlo teda o dobré číslo, stále sa jedná o kontrakciu, avšak mohlo by to teda znamenať tú vec, že by sa tá situácia či nemohla trošku zlepšovať, aj keď minulý týždeň už čínsky predstaviteľ naznačili to, že cielenie rastu HDP sa znížilo zo 7,5, myslím, že na 7%. No a tým pádom už aj samotná Čína očakáva, že ten rast tento roku, v tomto roku by mohol byť pomalší. Nedá sa teda určite hovoriť o nejakom hard landingu, alebo čiže tvrdom pristátí, to by znamenalo, že čínske HDP by sa muselo prepadnúť pod 5%. Avšak to pomalé pristávanie čínskej ekonomiky skutočne už prebieha a je to jednoducho viac menej vidieť aj na tých indikátoroch, ktoré teraz sú v poslednom čase z Číny, či už priemyselná produkcia, maloobchodné tržby. No a samozrejme aj napríklad predaj nových automobilov, ktorý sa v januári prepadol, tam bol dokonca, myslím, že dvojciferný výsledok niekde okolo tých 16%. Čína je samozrejme motorom svetovej ekonomiky a jej spomalenie bude mať hlavne dopad na rizikové aktíva. Juhovýchodná Ázia predovšetkým a potom následne samozrejme aj akcie trhy v Európe a Amerike. Čo sa týka eurodolára, ja pevne verím, že grécka epizóda už je z veľkej časti za nami, pričom skončila, nechcem povedať, že dobre pre Grécko, pretože Grécko bude musieť teraz naozaj škrtať a vo veľkom. 4% až 8% prebytok, primárny prebytok v rozpočte prakticky znamená, že veľmi veľká časť rozpočtu pôjde iba na splácenie dlhu. No a samozrejme to bude znamenať masívne škrty, či už v sociálnej sfére, zdravotníctve a podobne. A Grécko do roku 2020 skutočne, pokiaľ vydrží v Únii a pokiaľ vydrží pri moci naozaj nejaká strana, ktorá bude pokračovať v týchto opatreniach, budú tam naozaj protesty na dennom poriadku a tým pádom tá ekonomika by mohla naďalej ešte viacej spomalovať. Čo sa týka nejakých očakávaní pre dnešného dňa, dneska už máme väčšinu makroekonomických dát za sebou, očakávajú nás iba výsledky predaja nových domov, predaja existujúcich domov v Amerike a ak sa nemýlim, tak by tam mali byť dokonca ešte revízie. Pričom tento výsledok má na eurodolár skôr, by som povedal, druhotný účinok, eurodolár málo kedy po ňom robí nejaké významné pohyby a tým pádom by nemal ovplyvniť obchodovanie na trhu. Čo je pre mňa dôležité je to, že stále sa držíme pod úrovňou 1.33 a 1.33.20, čím tým pádom táto dôležitá rezistencia ešte nebola prekonaná. Ak by došlo k jej prekonaniu, môžeme sa pozrieť podľa môjho názoru až niekde na 1.35, dokonca 1.36, čiže testovať poprípade aj 200-dňový klzový priemer, avšak tie makrodáta naďalej tomu nenasvedčujú, keďže vyšli negatívne výsledky PMI z eurozóny a tým pádom skutočne vyzerá to na korekciu aj čo sa týka eurodolára, avšak dobre vieme, že eurodolár je v tomto veľce nevyspätateľný. Samozrejme, na to by sme skutočne mohli hovoriť o tom, že sa ten sentiment na eurodolári zmenil, museli by sme sa dostať pod úroveň 1.30-1.30-40. Keď sa pozrieme na štvrhodinový graf, ktorý vám ukáže trošku tú situáciu bližšie, kolega Baňa vás upozornil, že na eurodolári sa vytvára tzv. Diamant. To diamant vždy predpovedá nejaký výraznejší pohyb na daňovom inštrumente. No a čo je skutočne pre mňa bude zásadné, je to, ako zajtra skončia výsledky IFO. A samozrejme na trhu sa začína už rozoberať, ako teda bude vlastne vyzerať alter ego, ktoré budeme mať budúci týždeň. Myslím, že koncom budúceho týždňa je to konkrétne 29.2. Samozrejme, ETF malo dobrý vplyv na rizikové aktíva, avšak samotný eurodolár to stiahlo. Až potom následné upokojenie toho trhu
pokles výnosov na dlhopisoch a vlastne zlepšenie celkového sentimentu pomohol až dodatočne eurodoláru. Ale ten prvotné, to prvotné momentum na eurodolári je jednoznačne v neprospech eura. A tým pádom, možno aj preto sú obchodníci teraz viac menej veľce ostražití a skôr ten trh dáva signály na to, že sa pomaličky pripravuje na to, že by mohlo dojsť k výraznejšej korekcii. Stále sa nachádzame v pásme 1.32, 1.33 a ja si myslím, že priebehom pravdepodobne dnešného dňa, pokiaľ nebude nejaký významný fund, aby sme mohli aj ostať. A ako som už povedal viac aj si predtým, keďže už je koniec výsledkovej sezóny v Amerike a blíži sa LTRO, som na eurodolári viac medvedí. Britská libra zaznamenala veľmi výrazný pokles a bol to práve kvôli zápisnici, dnešnej zápisnici BOE, kde sa vlastne poukázalo o to, že 7 členov bolo za rozšírenie QEčka o 50 miliard, pričom dvaja členovia, určite tam bolo aj medzi nimi posen, sú za 75 miliard. A naozaj táto zápisnica bola viac holubiča, ako sa očakávalo a tým pádom je pravdepodobné, že by BOEčka mohla už na najbližších zasadaniach skutočne pristúpiť k ďalšiemu QEčku, pokiaľ to bude nutné. Ja sa osobne domnievam, že podmienkou bude Európa a vývoj v Európe, ak by sa naozaj naďalej pokračoval pozitívny vývoj, ale dochádzal by sa aj určitej stabilizácii inflácie, nemuseli by sme vidieť QEčko, avšak ak by bol ten vývoj veľmi pozitívny a napriek tomu by inflácia zaznamenala veľmi výrazný pokles, tak by King bol schopný urobiť nové QEčko. Spravodaj sme si tiež takisto mohli postihnúť to, že sme tu poukazovali na neštvrhodinový, myslím, že to bol hodinový 30-minútový graf, možnú hlavu a ramena, ktorá sa viac menej vyplnila a tým pádom teraz budeme osilovať niekde okolo úrovne 1,5680, 1,57. No ale v prípade prezenia aj tento úrovne by sme sa mohli pozrieť až na 1,5640, ktorá je podľa mňa naozaj s kľúčovou úrovňou. Napriek tomu, že teraz vyzerá kábel naozaj medveďo a hlavne v súčasnosti po práve zápisnice BOE, uvidíme, ako prekvapia americké dáta, tie by to mohli poslať trošku vyššie. No a ja si osobne myslím, že by dokonca v prípade, že by tie fundamenty z USA boli pozitívne, mohli by sme vidieť ešte dneska konsolidáciu späť k úrovni 1,5760, 1,5780. No ale jednoducho ten trend si myslím, že na kábli už je, viac mi naznačuje, že budeme klesať naďalej. Čo sa týka kanadského dolára, tam podobne ako na ostatných rizikových aktívach a samozrejme komoditných menách sa tam najviac reaguje na to, čo sa deje prakticky či už v Európe a aká je celková nálada na trhu. A práve preto sme sa nedostali pod úroveň 0,99, stále sme neprekonali pásmo 0,99. Áno, a tým pádom, že teraz opäť klopeme na povestnú paritu, respektíve pásmo 0,9980 až 1, vidíme naďalej priestor aj na skutočný rast v tohoto páru. Rezistencia nejaká silnejšia by mala byť niekde okolo 1,003, 1,005. No a v prípade prerazenia, tejto úrovne by sme sa mohli pozrieť k sedmičke a následne až k 15. Tie kanadské, posledné kanadské dáta boli síce pozbudivé, avšak skutočne či už kanadský dolár, austrálsky dolár alebo novozelandský dolár si dosť pridali voči doláru od začiatku roka. Sú značne prekúpené, aj keby ste si pozreli trošku dlhodobejší vývoj a tým pádom aj kvôli tomu, že na niektorých týchto rizikových aktívach sme už prerazili tie rastúce trendové kanály, mohli by sme vidieť tú korekciu naozaj všeobecne na komoditných menách. Či tomu tak bude a čo bude spúšťacím faktorom sa, ja si myslím, že čoskoro dozvieme. Ja si osobne typujem to, že by to mohlo byť to LTRO, ale tá korekcia by mohla začať ešte predtým. Čo sa týka austrálskeho dolára, to je práve z tých inštrumentov, ktorý už prerazil rastúci kanál, konkrétne denný. Graf nájdete v spravodajstve, pričom dôležitá úroveň je 1,060, 1,063. Práve toto pásmo je kľúčové k tomu, aby sme prelomili jednoducho tento súčasný, by som povedal, tento súčasný trend, ktorý je skôr sideways. A tým pádom, keby došlo k jeho prerazeniu, vytvára sa priestor poklesu, trošku si to posuniem, vytvára sa priestor poklesu najprv k úrovni 1,057 a potom následne až k 50. Samozrejme, austrálsky dolár
alebo australské dáta, ktoré sme videli dneska ráno, boli veľmi dobré. A takisto tomu pomohlo aj to čínske PMI k tej stabilizácii na australskom dolári, avšak ja si myslím, že práve tento pár nám už ukazuje, že ten rastový trend, ktorý sme mali doteraz, je už pomaličky u konca, teraz sa ten trh nadýchaval viac menej k tomu, aby sa pripravil na výsledky nemeckého IFA a takisto LTRO. Svoje budú mať určite naozaj, trh môžu výrazne ovplyvniť aj prípadné dáta HDP, ktoré budeme mať takisto čoskoro. Novozelandský dolár, ten sa naďalej celkom dobre drží. Tento týždeň, ak sa nemýlim, tak z Nového Zélandu už nebudeme mať žiadne dáta, takisto z Austrálie tam iba bude hovoriť guvernér Stevens. Na novozelandskom dolári, respektíve kiwi, vidím priestor prepadu k úrovni 0,83. Práve na tejto úrovni sa bude rozhodovať o tom, alebo americké dáta rozhodnú, či sa bude pokračovať ďalej k pásmu 0,8240 až 0,8260, alebo to pásmo 0,83-0,8320 udržíme. V prípade, že by sme udržali a naozaj ten sentiment na trhu by sa zmenil opäť k risk on, mohli by sa naspäť pozrieť k pásmu 0,84-0,8420. Index S&P včera už oficiálne alebo skončila výsledková sezóna, respektíve budú mať ešte niektoré spoločnosti výsledky, ale Walmart to väčšinou uzatvára výsledkovú sezónu. No a na úroveň 1377, čo by vlastne prechádzajúce maxima, sme skutočne prelomili. No a teraz oscilujeme okolo úrovne 1360 bodov. S&P 500 je ešte stále v rastnom kanáli, avšak podobne ako ostatné rizikové aktíva na prípadné zhoršenie sentimentu bude reagovať výraznejším poklesom. Ja si dokonca myslím, že pokiaľ by sme sa dostali priebehu najbližších dní po tú 60, ďalší support je na 1350-1355, no a 1335 by mala by už taká kľúčová, respektíve na tejto úrovni by už bolo jasné, že ten trend rastový na S&P 500 bol zlomený. Ten výpredaj aktív, respektíve čo by mohol byť spúšťačom toho výpredaju aktív, ako som už povedal predtým, budeme tam mať na konci budúci týždeň viac dôležitých makroekonomických dát a uvidíme, ako skončí európske LTRO. Ešte trošku zhodnotím tú výsledkovú sezónu, ak dovolíte. Tá výsledková sezóna nakoniec skončila, by som povedal, mierne horšie. Skutočne výsledky boli síce dobré, mali sme lepší rast ziskov ako oproti iným kvartálom, avšak tie výhľady, ktoré prezentovali spoločnosti, myslím, že to bola okolo 50-60 spoločností dalo výhľady, tak veľmi veľká väčšina z nich dali oveľa horší výhľad na ďalší kvartál. Práve preto, aj čo sa týka ocenia samotného S&Pčka, pokiaľ obchodníci, ale takisto investori nevidia jednoducho, alebo firmy naznačujú, že naozaj v najbližšom období nemajú očakávať nejaký veľký náraz ziskov, malo by sa to pochopiteľne odraziť nielen na rastových akciách, ktoré sú na Nasdaqu, a Nasdaq, ako dobre vieme, robil nové maxima, ale takisto aj pri tých viac defenzívnych sektoroch. Pretože ak skutočne dojde spomaleniu ekonomiky, respektíve k zhoršeniu výsledkov, dotkne sa to rovnako aj necyklického sektora, ale ktorý by mal teraz naopak trošku získať oproti tomu cyklickému. Ja sa osobne teším na to, ako uvidím klesať Apple. Čo sa týka maďarského forintu, dneska sme tam mali asi jedinú negatívnu správu a tá sa týkala toho, že Európska únia vzhľadom na to, čo sa deje v Maďarsku s eurofondami, rozmýšľa o tom, že pozastaví eurofondy do Maďarska. Na čo, ako sami vidíte, maďarský forint reagoval výraznou depreciáciou proti euru z úrovne 286, pomaličky testoval úroveň 288. Aká táto výhražka bude naozaj mať dopad na maďarský forint a ako bude to komentovať maďarská vláda, uvidíme. Skutočnosťou ostáva to, že Maďarsko, tie posledné výsledky boli naozaj pozbudivé, aj tie rokovania s Európskou úniou a s MFO pravdepodobne skončia dobre pre Maďarsko, avšak, ako som už naznačil pri komoditných menách, aj stredoeurópske meny posledných týždňoch naozaj veľmi získavali oproti euru a podarilo sa im naozaj veľce slušne posíliť, pričom tie inflačné tlaky v rámci jednotlivých krajín klesli. Týka sa to predovšetkým Poľska a Českej republiky. Maďarsku tie inflačné tlaky naopak narastili a tam to bolo kvôli tomu, že sa menili regulované ceny, ktoré majú samozrejme dopad väčšinou krátkodobý. Avšak faktom ostáva to, že centrálne banky, alebo očakáva sa, že tieto centrálne banky, či už Maďarská, Poľska, aj Česká ani nie, ale Maďarská, Poľska by mohli znižiť rukou mieru. Či k tomu dojde, sa naozaj uvidí,
lebo práve Centrálna banka Maďarska aj Polska si dobre uvedomuje, že veľmi výrazné výkyvy mien majú naozaj trvalý dopad na samotnú ekonomiku a infláciu v krajine a tým pádom to skôr budú hrať na intervencie, respektíve vyjadrenia, ktoré budú podporovať naďalej posilenie ich meny voči euru. Čo sa týka forintu, naozaj ešte sme neprekonali úroveň 285, ktorá je takou výraznejšou rezistenciou, myslím, že to je dokonca z novembra. No a pokiaľ sa potvrdia tie správy o prípadných sankciách v prípade eurofondov, ak dojde k prerazeniu 288, môžeme sa pozrieť na úroveň 289 až 290. Polský zloty, tam vidíme naopak to na polskom zlotom, že nepodarilo sa mu naďalej prekonať 4,1480, ktorá táto úroveň sa zdá byť pre polský zloty viac menej zakliatá, aj napriek tomu, že tie výsledky z Polska boli pozbudivé, aj takisto centrálne bankári sa vyjadrovali tak, že pravdepodobne nebudú hýbať so sadzbami ani v druhom kvartáli. Avšak celkovo ten sentiment na trhu aj v rámci európskych mien je veľce podobný tým komoditným menám. Naozaj sa vyčkáva to, že sa vyčkáva na ďalšie správy a ďalšie výhľady v jednotlivých ekonomikách a tie potom ovplyvňujú aj celý región. Ja som už písal správy, že bolo to trošku dávnejšie, že pokiaľ dojde k tomu spúšťaču negatívneho, na čom som hovoril, že to bude koniec americkej výsledkovej sezóny a LTROčko číslo 2, mohli by sme sa pozrieť až niekde úrovni na 4,30. Stále to platí, pretože skutočne polská ekonomika a dopad na polskú ekonomiku, čo sa týka vývoja eurozóny, je naozaj veľmi dôležitý. A práve aj začiatkom toho marca, pokiaľ si dobre pamätáte, budú opäť rokovania o Grécku, respektíve PSIčko. No a tie posledné správy, čo sa týka PSIčka, nie sú príliš optimistické. Hovorí sa o tom, že pokiaľ to PSIčko bude na 66%, tak Grécko donúti investorov k tomu, aby prijali straty a to by sa už potom jednalo o default. Čo by samozrejme urobilo naozaj veľké problémy a hlavne to, keby SDA spustilo CDSK. Česká ekonomika a respektíve česká koruna, tam vidíme opätovný test úrovni 25.00. Posledné české dáta boli viac menej vyrovnané a naďalej očakávame, čo sa týka tohoto krosu, skôr obchodovanie v pásme, aj keď to pásme je veľce široké, 24.70 až 25.30. Avšak, ako pri ostatných menách, naozaj očakávame na to, že aké budú výsledky z eurozóny, respektíve ako to bude z LTRO a či teda dojde k tomu predpokladanému výpredaju. Čo sa týka prvej časti šľadodinky, ďakujem za vašu pozornosť.